Dnes sme sa so seriálom Kam na výšku vybrali na Strojnícku fakultu Slovenskej technickej univerzity a okrem iného si ukážeme aj formulu, ktorú zostrojili samotní študenti. Strojnícka fakulta je jedna zo 7 fakult Slovenskej technickej univerzity. Ja hovorím, že najstaršej, najlepšej a najväčšej technickej univerzity na Slovensku. Študenti majú vlastne možnosť klbiť svoje teoretické vedomosti a praktické vedomosti. Študenti môžu pracovať už počas štúdia na projektoch, jednak medzinárodných a národných a takisto na zmluvnom výskume s praxou. Ako prvá fakulta na Slovensku sme v spolupráci s Volkswagenom Slovakia pustili minulý rok pilotný projekt na tzv. Profesijného bakalára, kde špecifikom tohto študijného programu je to, že študent študuje niektoré predmety pre konkrétne požiadavky praxe, pre konkrétne podniky. Sme veľmi milo prekvapení, že na tento študijný program a o absolventov tohto študijného programu majú záujem okrem Volkswagenu ďalších 7 veľkých výrobcov na Slovensku. Taktiež zo strany fakulty chceme mať dobrých študentov, tak prvý rok sme zaviedli novinku a to je tzv. Výnimočné prospechové štipendium. Nastupujúci bakalári môžu dostať štipendium od prvého dňa nástupu na základe výsledkov maturitných skúšok a výsledkov štúdia na strednej škole. Aké uplatnenie majú absolventi Strojníckej fakulty? Ako som už hovoril, tak je to jednak automobilový priemysel, je to jednak klasický strojársky priemysel, je to energetika, ale je to aj oblasť životného prostredia, čiže tá škála uplatnenia je obrovská. A o tom, že aký záujem je o našich absolventov, po druhom stupni sú priemerné nástupné platy našich absolventov viac ako 1200 eur a nezamestnanosť je menšia ako 3%. No jeden z mojich veľkých snov sa splnil, konečne sedím vo formule a musela som prísť až na Strojnícku fakultu a taká zaujímavosť, túto formulu zostrojili konkrétne študenti tejto fakulty. Koľka tak si? Ahoj, som štvrták. A ty si už aj zostrojoval formulu, čo to všetko obnáša? No v týme som asi tretí rok zhruba a naša sezóna prebieha asi takým spôsobom, že na začiatku sezóny sa teda vytvorí tým a začne sa s nejakými konštrukčnými návrhmi, so simuláciami, potom prechádza sa vlastne na fázu výroby a neskôr pred súťažami sa auto testuje a potom v lete máme samotné súťaže, kedy si naše auto porovnávame s univerzitami z celého sveta. A nejaká formula tu vyhrala nejaké ocenenie? Áno, máme napríklad auto, ktoré vyhralo prvé miesto v statickej disciplíne COST. A koľko stojí taká formula asi? Ťažko povedať, lebo veľmi ťažko sa nacenia ľudská práca a diely, ktoré sú vyrábané na mieru, ale bavíme sa o číslach zhruba 150 až 180 tisíc v prípade nášho najnovšieho auta. Ja sa už nachádzam pred učebňou, kde prebieha štúdium. Je to pilotný program Strojníckej fakulty a tento program vznikol v spojitosti s konkrétnou firmou Volkswagen. Tak sa poďme na to pozrieť. To na našom štúdium je iné to, že asi máme každý svojho vlastného mentora, ktorý nám dopomáha a nás tak vychováva v tom Volkswagene. Máme tak asi každý nejaké nové znalosti, je tam tá prax sa zahŕňa. Je tam takéto motivačné štipendium. Ty si tu jediné dievča v tejto triede, ako pozerám medzi chlapcami. Prečo práve takéto štúdium si vybrala? Pretože mňa vždy viacej bavili predmety ako matika a fyzika. A vlastne tento program je veľmi dobrý kvôli tomu, že spája teóriu s praxou a vlastne kvôli tej praxi. Študenti Strojárskej fakulty majú možnosť si svoje vedomosti vyskúšať aj v praxi, a to priamo vo Volkswagene. Každý dostane svojho mentora a my sa už ideme pozrieť na to, ako to funguje. Mentoring je v podstate komunikácia medzi mnou ako manažérom a študentom. Si dohadujeme stretnutia na takej pravidelnej dvojmesačnej báze. Dohodneme sa, sadneme si, porozprávame sa o jeho štúdiu v prvom rade, ako sa mu darí, či potrebuje niekde pomôcť, či potrebuje nejaké oblasti poradiť. Potom sa ideme pozrieť do nejakej prevádzky tu vo Volkswagene, aby študent vlastne nasal tú takú atmosféru, aby nemal teda len teóriu v hlave, ale aby videl aj, ako tá teória vyzerá v praxi. V ktorom si ročníku? Takže ja študujem prvý ročník strojariny na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Prečo by si odporúčil maturantovi štúdium na tejto fakulte? Pretože priamo po skončení vysokej školy sa hneď uplatní. Tuto v Bratislave má veľkú možnosť získať si prax v hoci ktorom podniku. A Slovensko je prevažne strojársky štát. A ty ako študent praxuješ niekde? Áno, ja ako študent praxujem priamo tu vo Volkswagene.
Toto je Danka, ktorá komunikuje priamo s uchádzačmi o toto štúdium. Dá sa ešte stále prihlásiť? Áno, teraz sme vlastne predložili prvé kolo podávania prihlášok na bakalárske štúdium, takže podajte si prihlášku, stále máme dvere otvorené a môžete sa na mňa obrátiť s čímkoľvek. Práve sa nachádzame v laboratóriu generatívneho konštruovania a za mnou je 3D skener a 3D tlačiareň a my sa porozprávame, aké má využitie v praxi. 3D skener má veľké využitie v praxi, čo sa týka automobilového priemyslu, pretože vieme pretvoriť návrh od dizajnéra na konštrukciu reálnych dielov. Na čo slúži tento prístroj? Je to elektronový mikroskop, ktorý slúži na pozorovanie štruktúry vzoriek. A uplatnenie v praxi? Uplatnenie v praxi je teda pomerne dôležité, keď máte nejakú súčasť, ktorá sa vám v praxi poruší, vy vlastne použijem tohto mikroskopu môžete analyzovať príčinu porušenia, či tam nastali nejaké štruktúrne zmeny, alebo čo bol vlastne príčinou toho porušenia. A ako odborník, čo si myslíte, aké autá sa budú vyrábať v budúcnosti? Určite budú pekné, budú užitočné prevozenie ľudí aj nejakých produktov, ale hlavne budú podstatne menej produkovať emisií, budú spotrebovávať menej energie, lebo ľudia budú rozumnejší, budú ho využívať iba tam, kde potrebujú autom ísť. My sme si dnes na strojníckej fakulte vyskúšali už všeličo a ja dúfam, že sme ti pomohli vo výbere vysokej školy. Ak sa ti video páčilo, daj nám odber.